Ahojte, dnes si ukážeme strih na dámske nohavičky. Tentokrát začíname z ľavej strany, rysujeme pomocné čiary. Ja rysujem kvôli videu v mierke 1:5. Naznačíme si 1/4 obvodu sedu a 1/4 obvodu pása. Z obvodu sedu si spustíme pomocou rysky priamku, na ktorú si naznačíme hĺbku sedu a teraz spojíme s 1/4 obvodu pása. Naznačíme si bočnú hĺbku sedu. Zhora odrátame 8 cm. Od konca si nameriame 1/10 obvodu sedu a odrátame 1 cm. Potom si naznačíme 4 cm, ktoré dáme na polovicu. Spravíme priamky pomocou rysky. Teraz si nameriame 6 cm a 4 cm. A následne spravíme pomocou rysky priamky. Na konci bočnej hĺbky sedu si vyznačíme 4 cm a na konci 4,5 cm. Ideme spojiť koniec 1/10 obvodu sedu s nameranými 4 cm. Odmeriame si dĺžku. Ktorou si naznačíme 6 cm. Teraz si odpočítame 1,5 cm.
spojíme. Odrátaných 1,5 cm si nameriame 7 cm. Vezmeme si krivítko a pospájame body. Skúste sa s týmto lepšie vyhrať než ja. Ja uprednostňujem na oblúky vlastnú ruku. Dnes sme si ukázali predný diel nohavičiek. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like. Ak chcete vedieť, ako sa robia strihy, nezabudnite odobierať.